Môžeme nechať túto tému, teda necháme tu? Jo! Dobre, čiže v letnom hereckém tábore, letnej hereckej škole v Tábore sa našla v lese záhadná mŕtvola. Ako šmolku preboha, to už nekomplikujeme. Ale... To sa Ďurovi páči šmolku. Tak mŕtvola šmolku, hej. To je pekná blbosť, už len takto, keď to znie, hej. Začneme od Romana, alebo začneme, Robko, od teba, ty si ešte nebol zapojený. Pôjdeme k Ďurimu, k Majkovi, k Richardovi, k Romanovi, kde každý z vás bude mať vždy jednu krátku vetu na to, aby posunul dej, hej. Nech sa páči, začína sa hra príbeh práve teď. Bol 8. júl. Bolo horúco a pálilo slnko. Bolo to v Tábore. Jitka s Martinem sa vybrali do lesa hľadať Karolínu. Karolína bola stratená už pekných pár hodín. Presne 8,5 hodiny. Jitka mala na sebe krátku sukňu. Veľmi krátku sukňu. Tak jej Karolína požičala svoju podprsenku a vybrala sa ďalej hľadať houby. Pán Kubálek už bol trošku nervózny. Nevedel, čo s načatým dňom. Jitke začalo byť cez krátku sukňu zima. Ešte raz pripomeňme, že to bolo 8. júla. Lenže bol to studený júl. Milanovi po celom tele behali zimomriavky. Bolo jasné, že v tomto období sa šmolkovia vydávajú na lov. O 7:30 večer začalo snežiť. Do lesa vošiel pán Ján. Lenže to nebol obyčajný pán Ján. Keď to pán Kubálek cez okno zbadal, že sneží, myslel si, že je nadrbaný, ale veď dnes nič nevypil. Veď som im hovoril, že majú hrať ten film o tých šmolkoch. Kde sú tie baby? Medzi tým začali padať krúpy. Pán Ján začal chytať krúpy do svojho prúteného koša. Lenže to neboli obyčajné krúpy. A v tom sa Renáta Kňourová vrhla na Jitku a začala ju škrtiť. Jituš, co nám to dala sežrať? Co to byli za houby? Neviem. A škrtila Jitku ďalej. A škrtila a škrtila. Až keď bola Jitka už úplne modrá, Renáta si spomenula, že sa podobá úplne na Šmoulinku. Ty vypadáš jak Šmoulinka. Medzi tým začalo pršať. Z Jitky začali vybiehať šváby. A v tom prišiel Juraj Kemka a všetky šváby zožral. Lenže ako sa to dozvedel pán Kubálek, rozhodol sa, že kúpi k tomu ešte 3 litre mlieka. nech majú dobré diaľnice, pomyslel si. Potom, čo Ďuro Kemka zjedol zavrecko halucinogénnych húb a mal pocit, že je šmoula, motal sa po lese. V tom stretol pána Kubálka, ako si odkrýva dlhý plášť. Jak dlhý? Spýtal sa. Že v tom si uvedomil, že to nie je Kubálek, ale Fantomas. Zasmial sa Fantomas
a oproti nemu stál malý modrý šmolk. A za šmolkom stál Rumburak. Rumburak stál tesne pred majorom Zemanom. Ani si nevšimli, že Karkulka tadiaľ prešla s košíčkou a úplne sa vysrala na vlka. Vysrala sa na vlka, pretože práve ho operoval doktor Strossmayer. Pán Kubálek bol veľmi spokojný s týmito postavami, pomyslel si, veď to sú naozaj talentované deti na tej letnej hereckej škole.